Bývalý šéf štátnych hmotných rezerv Kajetán Kičura zostáva vo väzbe. Na špecializovaný trestný súd ho priviezlo ozbrojené komando krátko pred 13. a rozhodovanie trvalo niekoľko hodín. Kičura žiadalo prepustenie z kolúznej väzby. Ako alternatívu navrhoval monitorovací náramok, ale súd sa to zamietol. Vo väzbe je už 2 mesiace, zadržali ho koncom apríla počas policajnej akcie rezervy. Bývalý šéf štátnych hmotných rezerv čelí obvineniam, ktoré sa týkajú pochybení pri obstarávaní zdravotníckeho materiálu. Kičura sa ale chce dostať na slobodu, požiadal o prepustenie z väzby. Súd sa začal rozhodovať o jednej popoludní. Kičura je v kolúznej väzbe pre obavy z ovplyvňovania svedkov, ktoré podľa jeho obhajcu už pominuli. Všetci kľúčoví svedkovia už boli vypočutí a keďže v úvodzovkách iba v kolúznej väzbe, tak si myslím, že tento dôvod väzby odpadol. Bývalý šéf štátnych hmotných rezerv je obvinený z príjmania úplatku a legalizácie príjmu z trestnej činnosti. Ak by ho pustili na slobodu, ponúkol ako alternatívu monitorovací náramok. Navrhoval som nahradiť probačným dohľadom probačného mediačného úradníka, prípadne za súčasné uloženia obmedzení technickým zariadením, ľudovo povedané náramkom. Po troch hodinách sudca napokon rozhodol, Kajetán Kičura zostáva vo väzbe. Podľa sudcu naďalej trvá dôvod kolúznej väzby, a to obava z možného vplyvňovania svedkov. Rozhodnutie nie je právoplatné, nakoľko obvinený podal proti nemu sťažnosť, o ktorej rozhodne Najvyšší súd Slovenskej republiky. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ.